Keďže koncertné siene a divadlá naďalej nemôžu otvoriť brány svojmu publiku, snažia sa privniesť hudbu k vám domov. Takýmto je aj online koncert Slovenskej filharmónie, ktorý sa uskutoční 30. apríla v piatok. A pod taktovkou Rastislava Štúra zaznejú diela od Ludvíka pána Beethovena. Bude to predohra Prometeove stvorenia a veľkolepé oratórium Kristus na Olivovej hore. Ako solisti sa predstavia Mariana Sajko, Peter Mikuláš a moja maličkosť Pavol Bršlík. Veľmi sa na vás tešíme na stream.filharmonia.sk.